Well, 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 monštra, zdravím vás a vítajte v další části Dark Souls 2 Scholar of First Sin. Ako vidíte, pred nami je prekrásný výhľad na citadelu. Na citadelu plnú jedu. Neviem, na čo toto presne fungovalo. Vyzerá to, že nejaké bane, vyzerá to, že možno nejaké spracovanie kovov, dranlejku, alebo neviem presne, na čo to funguje vlastne toto tu, ale pozrite sa na to. Jamy. Plné plaziacich sa mŕtvol, všelijakých obrovských týpkov, ale hlavne jedu. To je to, čo je táto zóna. To je to, čo mu budeme čeliť. Plno veľmi nepríjemných, veľmi drsných nepriateľov a plno, ale plno jedu. Túto zónu z duše, ale kurva z duše neznášam. By the way, spravil som takú vecičku, že som zišiel tam dole do tohto pitu a pozbral som si tu všetky veci. Je tu plno veci, nepotrebujete nejaký extra poison resistance, stačí, aby ste mali tieto life gamy pri sebe. A proste keď dostanete poison a používate live gamy, keď live game skončí, dáť si ďalší live game. Dobre, takže teraz to len prebehnem, nebudem sa s týmito sráčami tu vôbec sráť, ono sú není vôbec potrebné ich zabíjať. A hlavne nechcem dostať ďalší poison. Takže ideme ďalej, bol som by the way v Majule, Estus Flaska, všetko funguje, všetko máme na plne, sme pripravení na to, aby sme tu nakopali seriózne zo pár prdelí. Aj keď popravde je vysoká šanca, že niekto nakopie prdel nám, ako to tak obvykle býva. What? OK, tieto kurvy tu predtým neboli. What the fuck is going on? Viete čo? Viete čo? Jebať tu tento bullshit. Jebať tento bullshit, dámy a páni. Ha, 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 ha. Na toto som sa neprihlásil. Viete, na čo som sa prihlásil? Well, tu máte vy kundy. Tu máte. Šíp rovno medzi kozy. Počkaj. Bobshot! Ha, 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 ha. Bobshot! Ha, nie, to bolo ramena. OK. Right in the pussy! Pussy shot! Pussy shot! Bitch! OK, tá si už nezašuká. Tá mala taká teraz takú penetráciu, že už žiadny obrovský kár neuspokojí. Takého vtáka už len tak ľahko nevidí. Tá mala teraz tak hlbokú penetráciu. OK, stop it. Just stop it. Tá téma bola zábavná, keď si ju povedal prvých 5 sekúnd, ale keď ju budeš opakovať, ty idiot, tak už nebude zábavná. Dobre, tuto máme nejakých sráčov. Oh, shit, ja nemám štít. Tým som chcel práve vysvetliť, že ich pekne krásne zabijeme do zeme. Ako inak. Tak im to tu povysvetlujeme. Ono takýchto jednoduchých typkov vážne nebudem na nich míňať durabilitu halbetu, keď ich môžem zatlcť do zeme. OK, ďalšie zatlčenie do zeme. Hej, čus, čurák. Pup! Myslím, že som už seriózne napravil chrbticu. Dobre, takže teraz rýchlo hore. Tam k tej čúze, ktorej sme spravili hrubú penetráciu. Right in the pussy. Hahaha, okej. Tá by mala tam mať niekde na otvorenie. Hej, čus, buzna. Pup. Ja viem, že si celý smutný z toho a pozrite. Moje bože. On by zabil moju ženu. Veľ, pošlem ťa k nej, neboj sa. Pup. Okej, dobre. Otvoríme si pravda, že toto tu. Open wide. Tým pádom sa nám otvorí pasáž a za ňou máme ďalší krásny bonfire, teda dúfam, ako teda niekto nezmenil, by... Try rolling. To sú skurvy syni. Toto tu predtým títo vázy tu nikdy neboli. From Software dobre vie, že každý hráč Dark Souls má hodne veľkú tendenciu rolovať do všetkých vecí, ktoré môže zlikvidovať, pretože to vyzerá cool a je to cool pocit. Pozri sa na tých skurvy synov. Oni sa dali poisonové vázy. To sú zvrdí! To sú... Tomuto sa hovorí vyvalať sa v poisonovom kúpeli. OK, rýchlo k bonfireu, než nás to zavraští. Dobre. OK, dobre, From Software, my vyjebanci. Dobre, koho si tu môžeme vyvolať ďalšieho? Sekundu, pozrieme sa. Shiro Nail, Shiro Nail vyzerá docela lacne. To bude zase nejak... No! No! No, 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 no! Čo? Čo tu robilo toľko lizardov? To si robíte srandu, títo lizardi tu nikde predtým neboli. OK, idem si znova sadiť k ohníku, pretože do tých zmrdov respawne. A pravda, že minimálne jedného zabijem. A pre ostatných sa sem vrátim troška neskôr. Wow, traja lizardi naraz. To se oplatí, kundy. To se oplatí. OK, to sa neoplatí. Dobre, ten je dole, jedného sme dali dole.
Myslím, že by som sa mal vrátiť ešte raz a na dole ešte aspoň jedného. Well. Fuck it. Ja sa sem určite zabudnem vrátiť. Moja pamäť je totálne strašná. Takže vôbec sa mi nečuduje, že si teraz sadnem k ohníku, pekne si tu vyrestujem a potom si to poďme s tými lizardami vybaviť. Predsa len. A bude to celého materiálu, nie je kurňa fix nikdy dosť. Čo keby som náhodou chcel zmeniť build alebo niečo? OK, ten je dole. Možno aj tohoto stra... Ne, kam išiel? On sa zjebal niekde dole, že? A to je buzerant. OK, dobre, tak mi bude musieť postačiť tento. OK, čo je toto? Murata, je veľa jebať ťa Murata. Neviem prečo majú všetci kapucne. To je nejaký nový štýl? To je nejaký Gangnam Style alebo čo? Hej, čus chlape. No čo, buchni si. OK, a teraz si buchnem ja, OK? Oh fuck, posun sa. Au, to bol, wow. Počkaj, oni mu znížili damage alebo čo? Neznížili. Neznížili mu damage, ale ten štít to vykryl teraz se... Oh. Ja som zabudol. Dámy a páni, znova lepšie. Áno, presne tak, vraciame sa k bonfireu. Pretože... Toto je jedna vec, ktorú tu musíte spraviť. Musíte toho zmrda nalákať. Ako ste videli, on vie rozbiť tie desky. Pretože je strašne nadopovaný zmrd, ktorý má určite strašne malý penis, pretože fetuje strašne veľa tých steroidov, takže má strašne malý penis. On len tak vyzerá veľký, ale... Fucker! Ja sa zostanem, ty malý zmrd, neboj sa. OK, pozrite sa na to. Teraz ho musíme nalákať sem dole. Hej, cítime jak, poď sem. Hej, tu som. OK, a teraz ho musíme nalákať, aby nás jebol sem. Aby nám prijebal tu. Hej, poď sem, poď blíž. Poď blíž. Rozbil to? Ne, nerozbil to. Jo, teraz to rozbil a teraz ho môžete zabiť. Teraz už je úplne bez ceny. Wow, au, Kriste pane, koho tu bitslapuješ, ke bitch? Asi nám závidí náš obrovský penis. A tu máme, máte pravdu, že nejaké duše, nejaký torš, ktorý sa určite šikne. Old Knight Pike, wow. Tieto Old Knight Pikey, tieto Old Knight veci celkovo sú veľmi dobré. Sú veľmi účinné. Problém je, že tak nejak majú durabilitu totálne minimalú. Čo znamená, že s durability bugom by ste boli riadne v prdeli. Teraz by sa možno dali trocha používať. Ale predtým absolútne bez šance na PC verzii. Absolútne bez šance. Dobre, čo tu máme ďalšie? Poison Stone, Rotten Pine Resin. Myslíš, dúfam, že tuto dole sú nie nejaký žiadny sráči, pretože tu je vidieť hovno, ak si správne pamätám. Áno, stále je tu vidieť hovno, ale našťastie dá sa ísť po stopách mŕtvych. Oh, skeleton! Skurvy syn. Tak toho zmrda som tam nečakal. A našťastie... Počka, môže skeleton vyliesť? Sú skeletoni dosť inteligentní na to, aby vyliezli? Evidentne nie, evidentne im bráňa nejak tie klby, ktoré nemajú a to je svalstvo a nemôžu vyliesť. Haha, lama! Si tam uväzený na veky vekováme. A teraz ide najhoršia pasáž. Toto je, prísam Bohu. Toto je najhoršia pasáž, myslím. Toto je totálna pasca, ktorá je dizajnovaná na to, aby vám natrhla anál tak, že si ho budete miliť s druhou papulou. Sup, bitches! Vaša jediná šanca je rýchlo tady to utiec a ísť sem. No, a tu by ste mali byť docela v pohode. Počkaj vlastne. Jo, počkaj, my tu nebudeme v pohode, že? Jo, my tu nebudeme v pohode. Ja som zabudol, že tí idioti majú to. Majú novú dĺžku, pokiaľ idú a pokiaľ nie. Oni predtým sa vždycky v tej jaskyni zresetovali a vrátili sa. Not anymore! Ale to je popravde lepšie. Pretože vždycky, keď sa tam zresetovali, tak v podstate čo ste tu museli robiť je, že pomaly ich killovať a vrácať sa do tej jaskyne a podobné bullshity. Teraz ich v podstate môžete takto vodiť a o mnoho rýchlejšie ich zlikvidovať. Jo, to je dobrá správa. OK, to je lepšie. No no, ako vravím, títo pancharti s týmito kosami majú nenormálny damage na štíty. Jo? Obyčajný nepriateľ, ktorý takto uberá by vám s takouto stabilitou štítu, akú mám, zobral čo ja viem, 15%, baj oko. Ale títo sráči, títo vám zoberú dobre, že nie je celý štít. OK, máme tu nejaké tajné cesty? Ja som aj zabudol. OK, vyzerá tak, že...
Vyzerá tak, že nie, ale tuto dole už je budú nejaké itemy, ktoré chcem. Gimme all. Daj mi všetko. Simpleton Spice, skvelé, čo ďalej? Live game, skvelé. Počkaj, mňa teraz napadá, že ja by som toho zmrada, ktorý mi tam predo mnou stále uteká, toho malého pičusa, ktorý mi dlží toľko upgradeovacích itemov, tak ja by som ho teoreticky mohol odjebať lukom, že jo? Pretože ten luk je kurňa fix silný. Ó, oh, moje bože, moje geniusovstvo je úplne úžasné. Akurát, že prichádza dosť neskoro. OK, Skeptic Spice, čo tu máme ďalšie? Nechal som tu niečo, mne sa zdá, že... Počujem nejakého sráča chodiť. Ja, ty tu chodíš? No, počkaj, ty tu nechodíš, mne sa zdá, že tu niekoho počujem. Počujete také... Ťap, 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 ťap. No, to asi nie, asi som len paranoidný idiot. Je to vysoko možné. Daj to Night Shard. Jo, tento idiot si tu búcha hlavu o stenu. Not anymore. Čo, je tu stále ten Lizard, alebo nie? Liar ahead, alebo klamár pred vami. Oh, no, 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 nezjeb sa tam hlavne. Dead ahead. Smrť pred vami. Už je tam nejaký idioti skúsali skákať. Pozrite sa na to. Ježiš, to sú debili. Alebo, druhá možno... Jo, toto je vychcaná pasa. Pretože, keď si to tak zoberiete, keď túto zónu nepoznáte a utekáte pred týmito zmrdmi, tak teraz máte na výber doprava alebo doľava. A keď si vyberiete doľava, haha, máte natrhnutý anál, ako inak. Dobre, Petrified Something určite berieme, čo tu máme ďalšie, Rotten Pine Resin, skvelé, skvelé. A teraz sa vrátime znova k bonfireu, jeliko si nabereme durabilitu a dáme dole toho malého sráča, ktorý nám dlží naše upgrady. Hej, bič, prichádza vymáhač. Kde? Nohohohohohoho! To som posral. Ja som myslel, že ho ten luk zabije popravde. Ten luk by mal mať dostatočný veľký damage, aby ho zabil. Prečo ho nezabil? Čo je to za bullshit? No okej, znova lepšie. Musíme ho dať. Musíme toho tretieho dať, inak ma tam bude srať celý život. Musíme ho nalákať sem, aby... No! Počkaj, nepadol do tej jamy. Yes! Yes, son! Myslel si, že pred nami zdrhneš. Počkaj, on nemá pri sebe... On pri sebe nemá Twinkly Titanite? Prečo? Vážne. Prečo? Pýtam sa... Kurva, prečo pri sebe nemá... Čo to bolo? Čo to vybuchlo? Haló? Sú tu nejakí psychopati? Zase nejakí kamikadze magori? Aký... What? Odkiaľ? Čo? Kto? Kedy? Prečo? Za čo? Za koľko? Nemám! Som chudobný! Prečo? Niečo tu po nás strieľalo, ale absolútne netuším čo. Tam je niekde tá sorcka pojebaná, že? Kde si ty kunda? Dostaneš pekne krásne right to the pussy! Kde je tá píča? Nevážne, kde je tá píča. Jak sa pozerám, tak sa pozerám, tak ju nevidím. Do prdele to odkiaľ po nás strieľa! A z vrcholu veže? Čo sa tu hrá na mobilnú artilériu? Tak to som nežral. Wow, vážne, ona nás obstreluje z vrcholu veže. Be a nimble one. To si robíš, koho si žrá, obstreluje z vrchu veže. Oh, oh, títo fuckery. Už demente. No počkaj, ale ja by som mal ísť tam dole, pretože tam je docela veľa itemov. Sekundu, ja si idem odomknúť najprv Sunbro Covenant, pretože ak to neviete, tak tu sa môžete pridať k Sunbro Covenantu. Praise the sun, motherfucker. Počkaj. Tu bol ten tlstý idiot s tými kosákmi, kde je? Vision of Fatty. Hurá pre majstra. Pre Solera. Ale kde je Fatty? Vážne, toto bude... To bude nejaká skúrená pasta. Pozrite sa na tie škúrny pred nami. Fatty.
Hurrah for bright spot. Hurrah for dark. Praise the sun, but not here. Na čo to tyto idioti chcípli, vážne? Počkať! Ne, toto je praise the sun, ja idiot. Ja som doteraz stále robil zlú ikonu. Ja som doteraz stále robil zlú ikonu, ja totálny dement. Takže zmeníme sa na praise the sun. Ktoré? Toto. Change a dáme sem... Toto je praise the sun, motherfuckers. Praise the sun. OK, ale jelikož praise the sun sme doteraz nemali, tak ono aj tak by som používal tamtú emotku, pretože well, nejak musíme oslavovať slnko, že jo? Nie len tak. Nie len tak, bitches. Čaká, týchto dvoch smradov by som mal na dole, ale... S tým obstreľovaním z vrchu... not me gusta, popravde. A hlavne sú tu ešte sráči po zemi. Ja som vedel, že to takto kurva dopadne. Ja som kurva normálne vedel, že to takto kurva dopadne. Viete čo? Fuck it. Ustrieľame ich, nebudeme to riskovať. Myslím, že podstate sú není žiadny nepriateľa, ktorý by nám teoreticky mohli natrhnúť na nál. Ježiš Kriste, tu zarespanli tieto nádoby. Ustrieľame ich k smrti, to bude asi najlepšie riešenie. Jo, jo, som génius. Prečo som ich neustrieľal pred tým, kde som stratil humanitu? Pretože som nie až taký génius. Pretože som totálny idiot. Oni sú v podstate bezbranní, pretože oni nevedia meriť hore kokoti. Počkať, what? Ja nemám to, ja nemám šípy. Why? Why? Fire arrow, dúfam, že budú stačiť. Hej! OK, budem musieť mieriť ručne. OK, jeden nech cíplí. Asi to vybaviť s jeho kolegom. Myslím, že po nás ide ten s tým kladivom. Fuck! Hej, poď sem. Povedz, čo z môjmu Halbertu? OK. Dobre, a teraz ty. Au! OK, teraz keď dostaneme od ohňov, tak dojdeme o všetky duše. Ja som zabudol, že to je Dementek puzzle má AOEčko. To som vypil troška dosť tých oných, troška dosť tých estusov, že? Som ich toľko asi nemusel vypiť, ja idiot. Au, a tam tá čúza nás stále odstreľuje. Však počkaj! Ja si ťa nájdem a strelím ťa rovno do tej kundy. Ty, kunda. Dobre. Dobre, takže teraz tu máme voľnú cestu všetko tu pobrať. Oh shit. Niečo som počul. Skeleton man, skeleton man, skeleton man! Not anymore. Oh, čo je toto? Hej, zomri. Počkaj, ja by som mal používať. Viete čo, ja môžem používať estuš washing pole. Čo je preboha washing pole? Okej, okay, pick up item, titanite chat. Hej, ty, daj nás sa ty pokoj, dobre. Retrieval, skvelé, čo tu máme ďalšie? Titanite slab, oh yeah, motherfucker. Ja rád titanite slaby, hej, zmizni. Zase som poisoned, no to je skvelé. Použijeme ešte jeden raid a light gem. Celé to tu pravda, že preskúmame, nájdeme tu hovno human effigy, skvelé. Ten hneď použijeme pri ohničku. Aby sa nám vrátil náš krásny mladistý zhľad ako po... Nivea. Pleťovom kréme. Už viem, na čom sú založené pleťové krémy od Nivea. Na human effigies. A jumpa! Okej, okay, simpleton spice, čo tu máme ďalšie? Jo, toto. Fading soul. To som... Something ahead. To som sa vážne išiel pre... Oh, fuck, ja pomaly chcípam. To som zase vážne jebal pre Fading Soul. Enemy ahead. Kde? Čo teraz, aby som sa vedel vrátiť, pretože nevidím tu ani hovno. Porucha nie je vo vašich príjimačoch, vážne sa tu není vidieť ani hovno. Monok... Au! Porucha nie je vo vašich príjimačoch, hráč je vážny kokot. Počkaj, zjebem sa tam ešte tretí raz, nie. Ok, radšej si dáme stúsa, pretože nechcem tu chcípnuť kúsok od bonfireu. Wow, toto bolo failu. Ok, a teraz už ideme na ostro.
Sekundu, mal by som si dať asi Human Effigy. Pretože ideme na ostro. Teraz už ideme dovnútra a ideme po bossovi. Máme tu všetko pozbierané. Okej, dúfam, že to prežijem. Dúfam, že sa dostane aspoň po bossa, aspoň po nejaký bonfire. Viete čo, ideme rovno k bossovi, nebudem zbierať okolité predmety. Ideme, dámy a páni, rovno na bossa, ideme nakopať prdel miestnemu hlavnému veliteľovi, ktorý je pekne tlstý slivák. Au! Á, ty piča! Au. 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 Oh, no, ja som ho zameral a skoro som sa zjebal dole. To by bolo vysoko nepríjemné. Dobre, tu máme ďalšieho pána na holenie. Dobre, krása. Hlavne nerozbúrať ďalšie barely. Hej, týpek, tu som. Poď sem. Poď sem si smiak. Poď k maminke. Poď a rozjeb pri tom barely. A poď, napoizenuj sa. Ty debil. No poď. Bukni si. Ježiš, to je demen. OK, krása. Dobre, čo ty tam dole? Máme tam nejaké prekvapkanie? Nie, vyzerá tak, že nie. Vyzerá tak, že... Well, opravde, From Software sa nejak nevyznamená v tejto oblasti. Stále mi pripadá úplne rovnaká, ako bola predtým. What? OK, sorry, že som niečo povedal, ty kunda. Tak to dopadne vždycky, keď niečo zajebem. A potom mi hra pekne vytrie zrak. Ako obvykle. Shit. What? A ty si čo? Wow, skoro sme dostali poison. To sú tí sráči, ktorí sú tam hore vo veži. Evidentne sa im vo veži moc nepáčilo. Evidentne si povedali, ideme sa nadýchať čerstvého vzduchu. A šli von na cigaretu alebo čo. Také cígo popri práci, viete, ich práca. Zakilovať úplne každého zbrda, ktorý sa sem priblíži. Išli asi na cígo von. Well, docela smrteľné cíko, čo poviete? Aj, shit! Ježiši Kriste. Tu je ďalší, čo išiel na cíko, čo? Hej, poď sem si smiak. Poď, maminke. Hej, to by sme dali. Teraz myslím, že tam ďalej sa dá ísť. Ak si správne pamätám. Akurát, že dostane poison. Jo, okej. Jooo, lukatier, čus kámo. Woman? Ale tu? Ženská, ale tu? Hell, proti ženskej žiaden diskutál. Okej, použijem paro z Lockstone, pretože ich mám ušetrených plnú prdel, a ty myslím plnú prdel, a už ma tam seriózne v tom rektále začínajú tlačiť, takže by sme jeden mohli vybrať. Open wide. Čo máte pre nás? Prosím, Twinkling Titanite. Frankenstein by rád jeden Twinkling. Aaaaaa, okej, fuck you. Poison by drink. Aj keď ten by sa asi možno v tejto oblasti šikol. Čo robí Poison by drink? To je ktorý? Increase Poison Resistance. Možno že, viete čo, ten si asi dáme na seba. Že Poison by sa teoreticky teraz... Ó, počka, tam bol nejaký item, že? Ježiši Kriste, my teraz dostaneme totálny Poison. Šajte! Repair pad. Wow, repair pad. To sa určite šikne. Do niektorých oblastí. Pretože... Well, pretože. Je to repair powder. Ten sa vždy šikne. Počkaj, to si robíte kozy, že ste to takto zabarikádovali ten rebrík. Ježiš, vlastne teraz sa môžem váľať potom. Jelikož... Oh shit, ja som sa celý zajebal od poistu. Pozrite sa, ako to sa mňa teče. Holy crap, v takomto stave sa pred Emerald Heraldom nemôžeme ukázať. Hneď nás vypíska. Ježiši Kriste, a ty čo tu? Ty tam len tak vegetne púšťaš plyny, áno? Príliš veľa fazule na obed, chápem to správne. Mhm, dobre. Fuck you. Čo to tu je nad nami? To je váza s poiznom. Ježiš, tu je tá kunda. Ono, táto by mala byť docela easy peasy, pretože máme tento štít, takže ideme pekne k nej. Aha, okej, jasné, easy peasy, áno, áno. Správne, správne som to povedal, easy peasy. Úplne pohodička. I to je stalo. Tú ranu, ktorá nám ubrala teraz 80% života, to sme nevideli. To bola úplne iná realita, to sa naozaj nestalo, to bol Matrix, kurva fix. Easy peasy. Viete čo? Fuck it! Upícham ju k smrti.
tomu se hovorí upíchaná k smrti. Double penetrácia, bitches. Také to velké dildo, jaké mám v ruke, neviděla hodně dlho, předpokládám. Ok, čo je toto? Animal mother. Matka zvierat. What? Dragon charm, ok, možno tu bude něco. Počkej, zapíchneme tohoto smrda, který nám tu prdí rovno do huby. Pup. Hej, ty jsi ještě mrtvý? Kurňa, fix. Oh, no, pojď sem. Ah, shit. Ale opatrně dole. No a za týmito krásnými dvěrkami, plnými hmly by nás mal čakať, teda za týmito krásnými dvěrkami, do kterých někdo hodil flashbang, kurva fix, by nás mal čakať miestný boss. Wow, pozrite se, jak tam ten týpek rozjíma před tými bázami. A čo, ty sa vůbec nehambíš, kurva, to je. Manikin stop. Dáme dole toho týpka. A no jsem nechcel spravit tento útok. Hej, to by sme mali. Vás asi nebudeme dát do vele, pretože poisonu mi na dneska už docela stačilo. Myslím, že som sa ho predávkoval. Doktor mi takú dávku poisonu vážne nedoporučuje. Hej, čo ste fakery, poďte sem. Poďte blíž. Uvidíte zázrak. Uvidíte zlaté prase. Teda v tomto prípade zlatý halbert. A to je pekne veľké prasa, tento môj zlatý halbert. Dobre, všetko? Mimik? No, žádný mimik. OK, super. Oh, no, pravda, že poison, prečo nie? Trap ahead, keby som to prečítal, aj keď, vážne, týto správo nemôžete kuňa fix veriť. Torch. Vážne, to som skoro schytal rovno plnú papulu poisonu kvôli torču. Thanks, Obama. No dobre, tuto by to malo byť už docela v pohode, takže si dáme nejaký iný ringoš. Otázka je aký. Že by sme si dali Serpent Ring, funguje on na bosov, že nám viacej duši z nich padne. To by sa asi šiklo, viete čo, dáme si Serpent Ringoš. Ideme na to, dámy a páni. Držte si klobúky. Čau, ty tlsté prasa, aha. To je Jabba Hutt. Teraz neviem, po ktorej strane sa buď treba držať. OK, asi po tejto. Aby som si vypiť aj tú flašku, pretože keď nás zožere, tak to bude... What? Zase som nedržal štít! Holy shit, ale tá myčka ma už začína vytáčať. A jaže prečo dostávam taký náser? A ja polovičku času vôbec nedržím štít. No toto je strašne easy boss, akurát, že teda no. Musíte držať štít, aby ste ho zabili, keď už používate ten skurvený štít. Docela by sa oplatilo ho používať, viete. Je to také docela vitálne pre ten súboj. Ja počkaj, tento súboj sa nedá zablokovať, tento move sa nedá zablokovať, neviem, ale už je po ňom. Jo, veľmi jednoduchý boss, teda keď držíte štít. Keď dostávate rány rovno do ksichtu a jebete na celý štít, tak v tom prípade je trošička ťažší. OK. Ono ale... Preto máme ťažkú zbroje a toľko života, aby nám to aj tak nerobilo nejaké veľké problémy. Vážne. Ja budem kurva fix potrebať novú myšku. Ako sa tam tí zmrdí dostali? Ako sa ta... Myslel by som, že by sa to malo dať zostreliť, ale evidentne nie. No, tak asi sa nekoná. Necháme túto pánov v ich krásnej zelenej lázni. Pozrite si, ako si užívajú perličkový kúpel. Ha, nebudeme sa im do toho jebať. My máme na prácu ešte nejakých ďalších pár vecí. A tuto máme krásny bonfireák, super dámy a páni, takže tu si pekne krásne tuto zapichneme.
a budem končiť epizódu. Takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto kurva jedovatá epizóda páčila. Ak áno, určite ocením like, páči sa mi button pod videjkom, určite ocením subscribe alebo odber kanála a určite ocením, ak čeknete moju facebookovú stránku. Takže ešte raz ďakujem za prezretie a uvidíme sa v ďalšej epizóde Dark Souls 2 Scholar of Sin. Majte sa.